Slovenský reprezentant Peter Čonka si z majstrovstiev sveta vo freestyle kajaku priviezol striebro, už tretie po sebe. Ale o túto medailu musel bojovať nielen s divokou vodou, ale aj s bolestivým zranením. Roztrhnutý prsný zval obral Petra Čonku viac ako polovicu sezóny, jej vrchol si však nechcel nechať ujsť. No už tréningy, na ktorých v USA doľadoval formu, ukázali, že to na svetovom šampionáte nebude len boj so supermi a vodou. Mám tam dosť veľké bolesti a celý ten horný pletenec tej končatiny je dosť námahaný. Toho ale neodradilo pobyť sa s tými najlepšími freestyle kajakármi na zeme guli, aj keď by mu asi nejeden lekár za to vynadal. Cez som bol vlastne zapaskovaný, aby mi to celé držalo, sa mi zaťahol aj krk, som už nemohol hýbať vlastne hlavu do strany poriadne. Našťastie mu vyhovoval valec, ktorom sa majstrovstvá konali a problémy nemal ani s tým, že sa rozhodujúce jazdy šli zatmy pri umelom osvetlení. Je to niečo ťažšie, lebo tie vzdialenosti, nie sme na to zvyknutí, ale našťastie to vyšlo aspoň mne. Do poslednej chvíle bojovalo titul svetového šampióna, no nakoniec toho bolo tretie striebro po sebe. To, že som potom zlate delilo na lote len 7 bodov, čo vlastne nie je ani jeden trik. Oddych si v nasledujúcich mesiacoch nedopraje, začína totiž príprava na budúcoročný európsky šampionát, ktorý bude na Slovensku. Marika Dulajová, Televízia Joj.